Názov knihy Záhada vrešťacích hodín napísali Alfred Hitchcock a je to 11. časť do série Traja pátrači. Nie je zaujímavé obalom, ale hlavne obsahom. Je určená pre milovníkov záhad. Trojica chlapcov rieši rôzne záhady. Jednou sú záhady Záhada vrešťacích hodín. Nie vás určite zaujíma, nakoľko budete v neustálom napätí a vyriešenie záhady vás prekvapí. Dúfam, že som vám pomohla s výberom ďalšej knihy a ahojte!